Čau ľudia, zdraví vás od videa Eliasko, môjho prvého let's playa. To bude taký let's play na pekné domy. Je celkom dosť neskoro večer. Nechcel by som zavodiť rodičov, takže tak budem troška potichu. Ale no, môžeme ísť do toho. Budeme si dneska stavať dom pre púšť. Môj skin, nekopírovaný skin. Takže urobíme si napríklad takto 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A nás bude vlastne ten oný 5, 7. Počkajte. Ešte jedno. 2, 3, 4. 5, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre. A už budeme si troška hlasnejší. Bude to ma bolo troška na videu počuť. Podlahu si urobte, ako chcete, doporúčoval by som takú, ako mám ja. Aspoň mi sa tak páči. Či sa niekedy prekliknem. Mám celkom dosť málo FPS-ov na to, že mám iba dvojjadrový počítač. Asi budeme nový, ale to ešte neviem kedy. To by som nechala náhodu. Takže let's play budú každý deň. No sa budem snažiť každý deň dávať tie videjka. A keď budú, tak strašne vás prosím o subscribe, a keď ich bude 20, tak dáme let's play zo serveru, čo bude epické, tak bude ako odmena, a to bude už furt. Nebudem natáčať tieto domy. Musíte získať pre mňa 20 odberov, a keď ich bude 20, tak dám súťaž o Minecraft. Inak mohol by som urobiť let's play z Crazycraftu alebo z niečoho takého to. Na Crazycrafte som. Takže tak. Ak sa na mňa pozerá kamarát Likes, tak prosím nech mi urobí zviditeľnenie pre tie odbery. Bude súťaž o Minecraft gift code. Takže tak. Lebo teraz už mám ešte jeden názvyš, takže som ho vyhral v jednej súťaži, keď teda mala skončiť už dávno a ja už ho teraz fakt nepotrebujem tú súťaž. Takže tak. Takže takto. Bum bum bum. Bum bum bum. Takže podlahu by sme mali. No, vidíte, takáto podlaha celkom dosť platí. Urobíme tento diel iba jeden dom, konkrétne jednoposchodový dom, 11 logo, tak logike to stávam. Dobre. Vidíte, že mám Remy minimap v popise, mám Minecraft 1.4.2. Dobre. Mám Windows 8, keby sa niekto pýtal, aj aspoň update na Windows 8. 1, 2, 3. Takéto domčeky budú. A som ešte zabudol na toto. Dvere. 1, 2, 3. Počkaj. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Počkaj, nie. To nie sú dvere. 1, 2, 3. 3, 4. Tak. 1, 2, 3, 4. No.
Neviem, či využijem všetko, čo mám tu ale väčšinu sa budem snažiť využiť. Keď už tu sú tie schody, tak ich využijem ako rohy. Takto. Mi sa to celkom dosť páči, tieto rohy. Celkom dosť pekné, akože. Joj. Vy ste nevideli. Takže už budem hovoriť hlasnejšie, ale naozaj nechcem zabojiť rodičov. Takže tak. To tam taký tichší let's play. Oh my god. Čo dostávam? Nestávame bloky, stávame iba ohradu okolo domu. V ďalších dieloch by sme mohli urobiť aj nejaké farmy. Automatickú na sugarcane, to je celkom ľahká farma. Tu nemám od nikoho odkúkanú, takže tak, tu urobím. To je ľahká, celkom dosť, to sa mi podarí, už som ju dlho nerobil. Takže tak, by sme prakticky mohli urobiť. Tak je to jedno veľké okno. Neviem, prečo som toho dobral keď jenom survival, ale či keď jenom kreatívu. Ty vole, kde to stavám? Ale naozaj potrebujem tých 20 odberov, budú také, nemám connected textures, takže nemám Optifine, takže tak. Optifine sa mi nepáči, ani nie, že nepáči, ale mi to je na nič, keď mi Minecraft ide celkom dobre. Ani neviem, na čo je Optifine. Au, lag. Tak, hodíme si deň, aby ste aj niečo videli. Platničky skla. Platničky. Jau, čo som to postavil. Ešte jeden blok, tak. Čo dostávam? Každopádne neviem, koľko toto video bude mať. A nechcem sa s tým tak kašľať, ale no. Good. To rovno takto. Takže tak. Snáď ma je dobre počuť. Aspoň ako tak. Asi budeme vytvárať nový skin, pretože tento si určite všetci napíšete, že to opakujem po mentovi. Iba face mám po mentovi, face neviem robiť. Tak možno, že počujete v pozadí telku. To nevadí, snáď vám. A urobíme farmu na villagery alebo villagerskú dedinu. Ale teraz by sme toto mohli dokončiť. Super, už to máme. Takže takto. What? Dobre. Takto urobím. What the fuck? Čo dostávam? Ježiš, ja neviem nič robiť, čo už naozaj. Som už taký lemravý. No vidíte, že sa to dá, oh my god. Ty vole, ale ten roh je taký blbý. Čo? Čo to je? What the f... Ty vole. Ja si to robím takto proste, že sa mi to troška blbo robí. Tak, roh hotový konečne. Že to robím, dobre, tak takýto
Proste urobíme normálny fyzický roh. Takéto rohy budeme mať. No toto bude ešte, ja to skúsim nejako domyslieť do ďalšieho videjka. No do ďalšieho videjka tam dám aj hudbu. Posnažím sa porobiť niečo s efektami toho videa. Keby ste sa pýtali, že prečo mám okraje, hra Minecraft v malom okne, veľkom by to strašne naravne seká, akože mám malý displej, nemám full screen displej. A každopádne, no, to ešte potrebujem, ja výzdobu robiť nebudem, mne sa to nechce robiť výzdoba. Tak, dobre. Takže dokončíme toto. A ja už ukončím dielo. Snad sa vám bude páčiť. Like, prosím vás o ten subscribe. Ja už tam robím súťaž. Už som mal jeden channel, ale hejteri, poznáte to, všetci čo natáčame. To vieme to veľmi dobre. Akí sú tí hejteri. No niekto hejterov nemá, ale určite slavnejší let's playeri určite majú hejterov. Hlavne niektorí tí úplne takí tí zlí let's playeri, dá sa tomu tak povedať. Tak by mohol byť. Tak. Takto. Môže byť ako pyramidový. Tento. No dobré. Tak. Ale ja sa už naozaj pre tento diel s vami lúčim. Uvidíme sa u nejakého ďalšieho let's playa. Snad sa vám tento páčil. Urobte si podobný barák. A uvidíme sa zajtra. Like, subscribe, koment. Ďakujem. Čau.